Kniha Ezdrášova. Prvá kapitola. Círus prepustí ľud zo zajetia. Potom prvého roku Círa perského kráľa, aby sa naplnilo slovo Hospodinovo z úst Jeremiáša, zobudil Hospodin ducha Círa perského kráľa a tak dal vyhlásiť po celom svojom kráľovstve, a to i písmom týmito slovami. Takto hovorí Círus, perský kráľ. Hospodin, Boh nebies, mi dal všetky kráľovstvá zeme a on mi naložil, aby som mu vystaval dom v Jeruzaleme, ktorý je v Judsku. Preto kto je kde medzi vami zo všetkého jeho ľudu, nech je jeho Boh s ním a nech ide hore do Jeruzalema, ktorý je v Judsku a nech stavia dom Hospodina, Boha Izraelovho, to je ten Boh, ktorý je v Jeruzaleme. A každému, kto pozostal na ktoromkoľvek mieste, kde pohostíni, nech mu pomôžu ľudia jeho miesta striebrom a zlatom, majetkom a dobytkom popri dobrovoľnej obeti pre dom Boha, ktorý je v Jeruzaleme. A tak povstali hlavy otcov, pokolenia Júdu a Benjamína a kňazi a leviti, každý, ktorého ducha zobudil Boh, aby išiel hore stavať dom Hospodinov, ktorý je v Jeruzaleme. A všetci, ktorí bývali okolo nich, posilňovali ich ruky striebornými nádobami, zlatom, majetkom a dobytkom a drahocenými vecami, krome všetkého toho, čo dali dobrovoľne. Círus navráti sveté nádoby. A kráľ Círus vydal nádoby z domu Hospodinovho, ktoré bol pobral Nabuchodonozor z Jeruzalema a bol ich dal do domu svojho boha. A Círus, perský kráľ, ich vydal skrze Mitredata, správcu pokladu, ktorý ich odčítal Šešbacarovi, judskému kniežaťu. A toto bol ich počet. 30 zlatých mís, 1000 strieborných mís, 29 veľkých nožov, 30 zlatých pohárov, 410 strieborných pohárov druhotriedných a iných nádob 1000. Všetkých nádob zlatých a strieborných bolo 5400. Všetko to odniesol Šešbacar spolu vtedy, keď sa sťahoval zajatý ľud z Babylona hore do Jeruzalema. Druhá kapitola. Navrátivší sa z Babylona. A toto sú synovia krajiny Júdovej, ktorí išli hore zo zajatia presťahovaných, ktorých bol presťahoval Nabuchodonozor, babylonský kráľ, do Babylona a navrátili sa do Jeruzalema a do Judska každý do svojho mesta, ktorí prišli so Zerubábelom, s Ješuom a Nehemiášom, so Sarajášom, s Relajášom, Mardocheom, Bilšanom, Misparom, Bigvajom, Rechúmom a Bánom. Počet mužov ľudu Izraelovho. Synov Parošových 2172. Synov Šefatiášových 372. Synov Arachových 775. Synov Pachat Moábových zo synov Ješú a Joába 2812. Synov Elámových 1254. Synov Zatúhových 945. Synov Zakajových 760. Synov Bániových 642. Synov Bebajových 623. Synov Azgádových 1222. Synov Adonikámových 666. Synov Bigvajových 2056. Synov Adínových 454. Synov Aterových z Ezechiáša 98. Synov Becajových 323. Synov Jorahových 112. Synov Chašúmových 223. Synov Gibárových 95.
synov mesta Betlehema 123, mužov Netofy 56, mužov Anatóta 128, synov Azmáveta 42, synov Kiriat Aríma, Kefíri a Beróta 743, synov Rámy a Geby 621, mužov Michmasa 122, mužov Bet-Ela a Haja 223, synov Néba 52, synov Magbíšových 156, synov druhého Élama 1254, synov Charímových 320, synov Lodových, Chadídových a Onovových 725, synov Jericha 345, synov Senaj 3630. Kňazi. Kňazov synov Jadajášových z domu Ješú 973, synov Imerových 1052, synov Paschúrových 1247, synov Charímových 1017. Leviti. Levitov, synov Ješuových a Kadmielových so synov Hodaviášových 74, spevákov synov Azafových 128, synov Vrátnych, synov Šalúmových, synov Atérových, synov Talmonových, synov Akúbových, synov Chatítaových, synov Šobajových, všetkých bolo 139. Netinejci. Netinejcov, synov Cícháových, synov Chasúfáových, synov Tabaotových, synov Kerosových, synov Siaháových, synov Pádonových, synov Lebanáhových, synov Chagabahových, synov Akúbových, synov Chagabových, synov Šamlajových, synov Chanánových, synov Gideolových, synov Garachových, synov Reajášových, synov Recínových, synov Nekodáových, synov Gazamových, synov Uzaových, synov Paseachových, synov Besajových, synov Asnáhových, synov Meunímových, synov Nefusímových, synov Bakbúchových, synov Chakúfaových, synov Charchúrových, synov Baklútových, synov Mechidáových, synov Charšaových, synov Barkosových, synov Siseraových, synov Támachových, synov Neciachových, synov Chatifaových, synov služobníkov Šalamúnových, synov Sotajových, synov Soferetových, synov Perúdaových, synov Jalahových, synov Darkonových, synov Gidelových, synov Šefatiášových, synov Chatílových, synov Pocheretacebajmových, synov Amiových, všetkých Netinejcov a synov služobníkov Šalamúnových bolo 392. Tí, ktorí išli z Tel Melacha. A toto sú tí, ktorí išli hore z Tel Melacha, z Tel Charše, Kerúb a Dán a Imer, ale sa nemohli vykázať domom svojich otcov a svojim semenom, či pochádzajú z Izraela. Synov Delajášových, synov Tobiášových, synov Nekodáových 652. A zo synov kňazov, synovia Chabajášovi, synovia Hakócovi, synovia Barzilajovi, ktorý si vzal ženu z dcér Barzilaja Gileáckého a bol nazvaný ich menom. Tí hľadali svoje písmo, chcúc sa vykázať svojim rodom, ale sa nenašli zapísaní a preto boli vyhlásení za obecných a boli vylúčení z kňazstva. A Tiršáta im zakázal, aby nejedli
zo svetosvetého, dokiaľ vraj nebude stáť kňaz s Urím a Tumím. Počet navrátivších sa a ich imanie. Stavanie domu Božieho. Celého zhromaždenia bolo spolu 42 360, krome ich sluhov a ich dievok, ktorých bolo 7337 a mali spevákov a speváčiek 200. Ich koní bolo 736, ich mulíc 245, ich veľblúdov 435, oslov 6720. A niektorí z hlav otcov, keď prišli do domu Hospodinovho, ktorý je v Jeruzaleme, obetovali dobrovoľne na dom Boží, aby ho postavili na jeho mieste. Dali podľa možností do pokladu na konanie práce, a to zlata 61 tisíc daríkov a striebra 5 tisíc mánov a kňazských sukien 100. A kňazi a leviti i niektorí z ľudu a speváci a vrátni, ako aj netinejci, osadili sa vo svojich mestách i všetok Izrael vo svojich mestách. Tretia kapitola. Vystavanie oltára. A keď prišiel 7. mesiac a synovia Izraelovi boli v mestách, zhromaždil sa ľud ako jeden muž do Jeruzalema. Vtedy vstal Ješua, syn Jocadákov, i jeho bratia, kňazi, i Zerubábel, syn Šealtielov, i jeho bratia, a vystavali oltár Boha Izraelovho, aby obetovali na ňom zápalné obete, ako je napísané v zákone Mojžiša, muža Božího. A tak postavili oltár na jeho základoch, lebo doliehal na nich strach od národov zemí a obetovali na ňom zápalné obete Hospodinovi, zápalné obete ráno a večer. Slávnosť stánov. A slávili slávnosť stánov, ako je napísané, obetujúc zápalnú obeť každého dňa v predpísanom počte a podľa poriadku každý deň to, čo bolo na ktorý deň nariadené. A potom zápalnú obeť ustavičnú i na nov mesiace, i na všetky výročné slávnosti Hospodinove zasvetené a za každého dobrovoľne obetujúceho nejakú dobrovoľnú obeť Hospodinovi. Založenie chrámu s radosťou a s plačom. Od prvého dňa 7. mesiaca začali obetovať zápalné obete Hospodinovi, hoci chrám Hospodinov nebol ešte založený. Ale dali peniaze kameniarom a tesárom a stravu, nápoj a olej Sidoncom a Týranom, aby dopravili cedrové drevo z Libanona po mori do Jopy podľa dovolenia Círa, perského kráľa, ktoré mali. A druhého roku po svojom príchode k domu Božiemu do Jeruzalema, druhého mesiaca, začali Zerubábel, syn Šelatielov, a Ješua, syn Jocadákov, a ostatok ich bratov, kňazi a leviti, ako i všetci, ktorí prišli zo zajatia do Jeruzalema a postavili levitov vo veku od 20 rokov a vyše, aby dohliadali na dielo domu Hospodinovho. A tak stáli Ješua, jeho synovia a jeho bratia Kadmiel a jeho synovia, synovia Júdovi, spolu, aby dohliadali na tých, ktorí konali prácu na dome Božom, synovia Chenadádovi, ich synovia a ich bratia leviti. A keď kládli stavitelia základy chrámu Hospodinovho, postavili kňazov oblečených v bohoslužobnom rúchu s trúbami a levitov, synov Azafových, s cymbalmi, aby chválili Hospodina podľa nariadenia Dávida, kráľa Izraelovho. A chváliac a oslavujúc Hospodina, odpovedali si navzájom, že je dobrý, že jeho milosť trvá nad Izraelom na veky. A všetok ľud pokrikoval veľkým krikom radostným, chváliac Hospodina nad založením domu Hospodinovho.
ale mnohí z kňazov a levitov a z hlav otcov, starci, ktorí videli tam ten prvý dom, keď zakladali tento dom pred ich očami, plakali veľkým hlasom, kým zase mnohí v radostnom pokrikovaní pozdvihovali svoj hlas. Takže ľud nemohol rozoznať hlasu radosného kriku od hlasu plačúceho ľudu, lebo ľud kričal veľkým krikom, takže bolo počuť hlas naďaleko. Štvrtá kapitola. Odmietnutá spolupráca s pohanmi. A keď počuli protivníci Júdovi a Benjamínovi, že synovia presťahovania stavajú chrám Hospodinovi, Bohu Izraelovmu, pristúpili k Zerubábelovi a k hlavám otcov a povedali im: budeme stavať s vami, lebo hľadáme vášho Boha ako vy a jemu obetujeme odo dní Esar Chadona, asýrského kráľa, ktorý nás doviedol sem hore. Na to im povedal Zerubábel a Ješua i ostatok hlav otcov Izraela: vy nemáte spolu s nami stavať dom nášmu Bohu, ale my sami budeme stavať Hospodinovi, Bohu Izraelovmu, ako nám rozkázal kráľ Círus, perský kráľ. A tak unavoval ľud zeme ruky judského ľudu a desili ich, aby nestavali. A najímali proti ním radcov, aby zmarili ich radu, a tak robili po všetky dni Círa, perského kráľa, a to až do kráľovania Dária, perského kráľa. Žaloba na staviteľov Jeruzalema. A keď kráľoval Ahasver, na začiatku jeho kráľovania napísali žalobu na obyvateľov Júdska a Jeruzalema. A zase za dní Artaxerxa písal Bišlam, Mitredat, Tabel a ostatní jeho spoločníci na Artaxerxa, perského kráľa. A písmo toho listu bolo písané aramejsky, sýrsky, aj bolo preložené na aramejsky. Rechún, kancelár a Šimšaj, písár, napísali jeden list proti Jeruzalemu kráľovi Artaxerxovi takto. Vtedy písal Rechúm, kancelár a Šimšaj, písár a ostatní ich spoločníci, Dýňania, Afarsatechania, Tarpeľania, Afaresania, Arkevenia, Babylonci, Susanechania, Dehavenia a Elamiti a ostatné národy, ktoré presťahoval Asnapar, veľký a slávny, a osadil ich v meste Samárii a v ostatných krajoch za riekou a tak ďalej. Toto je odpis listu, ktorý mu poslali kráľovi Artaxerxovi. Tvoji služobníci, ľudia za riekou a tak ďalej. Nech je známe kráľovi, že Židia, ktorí odišli hore od teba, prišli k nám do Jeruzalema. Stavajú to mesto odbojné a škodlivé a murujú múry a spájajú základy. Preto teraz nech je známe kráľovi, že ak bude to mesto vystavané a múry budú domurované, nebudú dávať dane, poplatku alebo cla a nakoniec narobí mesto kráľom škody. A tak teraz, pretože solíme soľou paláca, nesluší sa nám dívať sa nečinne na obnažovanie kráľa, a preto sme poslali správu a oznámili sme to kráľovi, aby hľadali v knihe pamätí tvojich otcov a nájdeš v knihe pamätí a zvieš, že to mesto je odbojné mesto a že škodí kráľom a krajinám a že v ňom robievali vzbury odpradávna a preto aj bolo to mesto spustošené. Teda oznamujeme kráľovi, že ak to mesto bude vystavané a múry budú domurované, to bude príčinou, že nebudeš mať dielu za riekou. Stavba svätého mesta zastavená. Na to poslal
Kráľ odpoveď Rechúmovi, kancelárovi a Šimšajmu písárovi a ostatným ich spoločníkom, ktorí bývali v Samárii, ako aj ostatným za riekou pokoj a tak ďalej. Písmo, ktoré ste nám poslali, bolo jasne a zrozumiteľne čítané predo mnou. A odo mňa bol vydaný rozkaz a hľadali a našli, že to mesto od pradávna povstávalo proti kráľom a že sa v ňom robieval odboj a vzbúra a že mocní kráľovia bývali pánmi nad Jeruzalemom a panovali nad všetkým, čo je za riekou a dávala sa im daň, poplatok a clo. Preto teraz vydajte rozkaz, aby zastavili tých mužov, a to mesto, aby nebolo stavané, dokiaľ by odo mňa nebol daný rozkaz. A hľadte, aby ste pritom neurobili nejakej chyby. Lebo na čo by malo vzrásť nejaké zlo, aby narobilo kráľom škody? Vtedy, keď bol prečítaný odpis listu kráľa Artaxerxa pred Rechúmom a pred Šimšajim, písárom, a pred ich spoločníkmi odišli rýchle do Jeruzalema k Židom a zastavili ich silou a mocou. A tak bolo zastavené dielo domu Božieho, ktorý je v Jeruzaleme, a stálo tak až do druhého roku kráľovania Dária, perského kráľa. 5. kapitola. Stavba chrámu zase započatá. Toho času prorokoval prorok Hageus a Zachariáš, syn Idov, proroci Židom, ktorí boli v Júdsku a v Jeruzaleme, v mene Boha Izraelovho, ktorý bol nad nimi. Vtedy povstal Zerubábel, syn Šeatielov, a Ješua, syn Jocadákov, a začali stavať dom Boží, ktorý je v Jeruzaleme, a s nimi proroci Boží pomáhajúc im. V tom čase prišiel k ním Tatenaj, vojvoda za riekou, a Šetarbozenaj a ich spoločníci, a takto im riekli: Kto vám rozkázal, aby ste stavali tento dom a vymurovali tento múr? Vtedy sme im takto odpovedali. Pomenovali sme im mená mužov, ktorí stavali to stavanie. Ale oko ich Boha bolo obrátené na starších zo Židov a neprekazili im, dokiaľ by vec neprišla pred Dária a vtedy, že dajú odtiaľ odpoveď na písma o tom. List Tatenajho Dáriovi. Odpis listu, ktorý poslal Tatenaj, vojvoda za riekou, a Šetarbozenaj a jeho spoločníci a Farsechania, ktorí boli za riekou, kráľovi Dáriovi. Poslali mu správu a takto bolo v nej napísané: Kráľovi Dáriovi všetok pokoj. Nech je známe kráľovi, že sme prišli do judskej krajiny k domu veľkého Boha, ktorý to dom stavajú z veľkých kameňov a kladú drevo do stien a konajú dielo veľmi rýchle a darí sa v ich rukách. Vtedy sme sa pýtali tých starších a takto sme im povedali: Kto vám rozkázal stavať tento dom a vymurovať tento múr? Áno, i na ich mená sme sa ich pýtali, aby sme popísali mená mužov, ktorí sú prední medzi nimi, aby sme ti ich oznámili. A oni nám takto odpovedali: My sme služobníci Boha nebies a zeme a staviame dom, ktorý bol už pred týmto vystavaný pred mnohými rokmi a staval ho veľký kráľ Izraelov i dostaval ho. Ale pretože rozhnevali naši otcovia Boha nebies, vydal ich do ruky Nabuchodonozora, babylonského kráľa, Chaldeja, ktorý zboril tento dom a jeho ľud presťahoval do Babylona. Ale potom v prvom roku Círa, babylonského kráľa, kráľ Círus rozkázal vystavať tento dom Boží. Ba ešte i nádoby domu Božieho zlaté i strieborné, ktoré bol Nabuchodonozor vyniesol z chrámu, ktorý bol v Jeruzaleme, a bol ich vniesol do chrámu v Babylone,
Teda i tie vyniesol kráľ Círus z chrámu v Babylone a boli dané mužovi menom Šešbacarovi, ktorého ustanovil za vojvodu. A riekol mu, vezmi tieto nádoby, choď a zlož ich v chráme, ktorý je v Jeruzaleme, a nech vystavia dom Boží na jeho mieste. Vtedy prišiel ten istý Šešbacar a založil základy domu Božieho, ktorý je v Jeruzaleme, a stavia sa odvtedy až doteraz a ešte nie je dostavaný. A tak teraz, ak sa to vidí kráľovi za dobré, nech sa vyhľadá v dome pokladov kráľových, ktoré sú tam v Babylone, či je tomu tak, že bol od kráľa Círa vydaný rozkaz stavať tento dom Boží, ktorý je v Jeruzaleme, a potom nech nám pošle vôľu kráľovu o tom. 6. kapitola. Darius rozkáže stavať chrám. Vtedy rozkázal kráľ Darius, aby hľadali v dome kníh pokladov, zložených tam v Babylone. A našla sa v Achmete na hrade, ktorý je v Médskej krajine, jedna kniha, v ktorej bolo takto napísané na pamäť. V prvom roku kráľa Círa rozkázal kráľ Círus, dom Boží, ktorý bol v Jeruzaleme, nech vystavia ten dom na mieste, na ktorom obetujú obeti, a nech vyzdvihnú jeho základ. Jeho výška bude 60 lakťov a jeho šírka taktiež 60 lakťov. Tri rady bude veľkých kameňov a rad nového dreva a náklad sa dá z domu kráľovho. Aj nádoby domu Božieho, zlaté a strieborné, ktoré vyniesol Nabuchodonozor z chrámu, ktorý bol v Jeruzaleme a dopravil do Babylona, nech navrátia a nech to ide do chrámu, ktorý je v Jeruzaleme na svoje miesto, a zložíš to v dome Božom. A tak teraz ty, Tatenaj, vojvoda za riekou, Šetar, Bozenaj, so svojimi spoločníkmi a Farsechania, ktorí sú za riekou, buďte ďaleko odtiaľ. Nechajte dielo toho domu Božieho na pokoji. Vojvoda Židov a starší Židov nech stavajú ten dom Boží na jeho mieste. A odo mňa je daný rozkaz o tom, čo máte urobiť s tými staršími zo Židov, aby mohli vystavať ten dom Boží, totiž aby sa bez odkladu dával náklad z pokladov kráľových, z dane za riekou, tým mužom, aby im nebolo prekazené v tom diele. A čoho bude treba, či juncov, či baranov, či oviec na zápalné obeti Bohu nebies, obilia, soli, vína a oleja, podľa toho, čo povedia kňazi, ktorí sú v Jeruzaleme, nech sa im dáva každého dňa bez akéhokoľvek podvodu. Aby obetovali Bohu nebies príjemnú vôňu a modlili sa za život kráľa a jeho synov. A taktiež je odo mňa vydaný rozkaz, aby každý človek, ktorý by zmenil to slovo, bol takto odpravený. Vytiahne sa drevo z jeho domu a postaví sa, a jeho pribijú naň a jeho dom nech je preto obrátený na hnojisko. A Boh, ktorý učinil to, aby tam prebývalo jeho meno, nech porazí každého kráľa i ľud, ktorý by vystrel svoju ruku, aby to zmenil a tak skazil ten dom Boží, ktorý je v Jeruzaleme. Ja, Dárius, dávam rozkaz, aby sa to vykonalo bez odkladu. Vtedy Tatenaj, vojvoda za riekou, Šetar, Bozenaj a ich spoločníci urobili bez odkladu podľa toho, akú odpoveď poslal kráľ Dárius. A tak stavali starší Židov a darilo sa im podľa proroctva proroka Hagea a Zachariáša, syna Idovho. A teda stavali a dokončili z rozkazu Boha Izraelovho a z rozkazu Círa, Dária a Artaxerxa, perského kráľa. A tak dokončili ten dom Boží do 3. dňa mesiaca Adara, a to bol 6. rok kráľovania kráľa Dária. Posviacka chrámu.
Vtedy slávili synovia Izraelovi, kňazi a leviti a ostatok synov presťahovania po sviacku toho domu Božieho v radosti. A obetovali na posvetenie toho domu Božieho 100 volov, 200 baranov, 400 oviec a 12 kozlov na obeť za hriech za celého Izraela podľa počtu pokolení Izraelových. A postavili kňazov v ich triedach a levitov v ich oddeleniach k službe Božej v Jeruzaleme podľa toho, ako je napísané v knihe Mojžišovej. Slávenie Veľkej noci. A synovia presťahovania slávili aj Veľkú noc 14. dňa 1. mesiaca, lebo sa boli očistili kňazi a leviti ako jeden muž, všetci boli čistí a zabíjali veľkonočného baránka všetkým synom presťahovania i svojim bratom, kňazom i sebe. A tak jedli synovia Izraelovi, ktorí sa boli navrátili z presťahovania, i každý, kto sa bol oddelil od nečistoty národov zeme a pripojil sa k ním hľadajúc Hospodina, Boha Izraelovho. A slávili aj slávnosť nekvasených chlebov 7 dní v radosti, lebo ich Hospodin obdaril radosťou a obrátil srdce asýrskeho kráľa k ním, aby posilnil ich ruky v diele domu Boha, Boha Izraelovho. 7. kapitola. Príchod Ezdrášov. A po tých veciach za kráľovania Artaxerxa, perského kráľa, išiel hore Ezdráš, syn Serajáša, syna Azariáša a syna Hilkiáša, syna Šalúma, syna Cádoka, syna Achitúba, syna Mariáša, syna Azariáša, syna Merajota, syna Zerachiáša, syna Uziho, syna Bukiho, syna Abišú, syna Pinchasa, syna Eleazára, syna Árona, najvyššieho kňaza. Ten istý Ezdráš išiel hore z Babylona a bol to učený človek zbehlý v zákone Mojžišovom, ktorý dal Hospodin, Boh Izraelov, a kráľ mu dal podľa toho, ako bola ruka Hospodina, jeho Boha na ňom, všetko, čo si žiadal. A išli hore aj niektorí zo synov Izraelových, i z kňazov, i levitov, i spevákov, i vrátnych, i netinejcov, do Jeruzalema v 7. roku kráľa Artaxerxa. A prišiel do Jeruzalema 5. mesiaca, a to bol 7. rok kráľov, lebo 1. dňa 1. mesiaca odišiel hore z Babylona a 1. dňa 5. mesiaca prišiel do Jeruzalema tak, ako bola dobrá ruka jeho Boha na ňom. Lebo Ezdráš bol uzdravil svoje srdce spytovať zákon Hospodinov a činiť a učiť v Izraelovi ustanovenie a súd. List Artaxerxov Ezdrášovi. A toto je odpis listu, ktorý dal kráľ Artaxerxes kňazovi Ezdrášovi, učenému v zákone, učenému v slovách prikázaní Hospodinových a jeho ustanovení o Izraelovi. Artaxerxes, kráľ kráľov, kňazovi Ezdrášovi, učenému v zákone Boha nebies, dokonalý pokoj, a tak ďalej. Odo mňa je daný rozkaz, aby každý, kto by v mojom kráľovstve z ľudu Izraelovho a z jeho kňazov i levitov chcel dobrovoľne ísť do Jeruzalema s tebou, aby išiel, pretože si poslaný od kráľa a od jeho 7 radcov, aby si preskúmal veci o Júdsku a o Jeruzaleme, podľa zákona svojho Boha, ktorý máš vo svojej ruke, a aby si doniesol striebro a zlato, ktoré dobrovoľne obetovali kráľ a jeho radcovia Bohu Izraelovmu, ktorého príbytok je v Jeruzaleme, a všetko striebro a zlato, ktoré nájdeš v celej krajine babylonskej, s dobrovoľnou obeťou ľudu a kňazov, ktorí by dobrovoľne obetovali predom svojho Boha,
ktorý je v Jeruzaleme. Preto nakúp bez odkladu za to striebro volov, baranov, oviec, ako aj ich obilných obetí, a ich liatých obetí a obetu ich na oltári domu vášho Boha, ktorý je v Jeruzaleme. A čo sa ti bude vidieť za dobré i tvojim bratom, učiniť s ostatkom striebra a zlata, učinte podľa vôle svojho Boha. A nádoby, ktoré sú ti dané pre službu domu tvojho Boha, oddaj všetky pred Bohom Jeruzalema. A ostatné, čo by bolo potrebné pre dom tvojho Boha, čo by ti pripadlo dať, to dáš z domu pokladov kráľových. A ja, kráľ Artaxerxes, rozkazujem všetkým pokladníkom, ktorí ste za riekou, aby sa všetko, o čo by vás požiadal kňaz Ezdráš, učený v zákone Boha nebies, vykonalo bez odkladu. Až do 100 hrivien striebra, až do 100 korcov pšenice, až do 100 batov vína, až do 100 batov oleja a soli bez zápisu. Všetko, čo je z rozkazu Boha nebies, nech sa vykoná presne predom Boha nebies, lebo na čo má byť zanietená prchlivosť na kráľovstvo kráľa a na jeho synov. A tiež vám oznamujeme, že čo do všetkých kňazov, levitov, spevákov, vrátených, netinejcov a vôbec tých, ktorí konajú službu v dome toho Boha, nikto nemá práva uvaliť na nich daň, poplatok alebo clo. A tie zdrášu podľa múdrosti svojho Boha, ktorou si obdarený ustanov vrchnostenské osoby a sudcov, ktorí by súdili všetok ľud, ktorý je za riekou zo všetkých tých, ktorí sú znalí zákonov tvojho Boha a toho, kto by ich neznal, naučíte. Ale nad každým, nech by to bol ktokoľvek, kto by nečinil zákona tvojho Boha a zákona kráľovho, nech sa bez odkladu vykoná súd, už či by zomrel, či aby bol poslaný do vyhnanstva, či aby bol pokutovaný na majetku, alebo aby bol zatvorený do žalára. Chválorečenie. Požehnaný Hospodin, Boh našich otcov, ktorý dal takú vec do srdca kráľovho, aby okrášlil dom Hospodinov, ktorý je v Jeruzaleme. A naklonil ku mne milosť pred kráľom, a pred jeho radcami a pred všetkými kniežatami kráľovými, mocnými. A ja súd posilnený podľa toho, ako bola ruka Hospodina, môjho Boha nado mnou, zhromaždil som popredných z Izraela, aby išli so mnou hore. 8. kapitola. Navrátivší sa se Zdrášom. A toto sú hlavy ich otcov a ich rodokmeň tých, ktorí išli so mnou za kráľovania kráľa Artaxerxa hore z Babylona. Zo synov Pinchasových Geršom, zo synov Itamárových Daniel, zo synov Dávidových Chatuš, zo synov Šechaniášových, ktorý bol zo synov Parošových Zachariáš, a s ním porode zapísaných osôb mužského pohlavia 150. Zo synov Pachat Moábových Eliehoenaj, syn Zerachiášov, a s ním 200 osôb mužského pohlavia. Zo synov Šechaniášových, syn Jachazielov, a s ním 300 osôb mužského pohlavia. Zo synov Adínových Ebed, syn Jonatánov, a s ním 50 osôb mužského pohlavia. Zo synov Elamových Izajáš, syn Atliášov, a s ním 70 osôb mužského pohlavia. Zo synov Šefatiášových Zebadiáš, syn Michaelov, a s ním 80 osôb mužského pohlavia. Zo synov Joábových Obadiáš, syn Jechielov, a s ním 218 osôb mužského pohlavia. Zo synov Šelomitových,
syn Josifiášov, a s ním 160 osôb mužského pohlavia. Zo synov Bebajových Zachariáš, syn Bebajov, a s ním 28 osôb mužského pohlavia. Zo synov Azgádových Jochanan, syn Hakatánov, a s ním 110 osôb mužského pohlavia. Zo synov Adonikámových, poslední, ktorých mená sú toto: Elifelet, Jehiel a Šemajáš, a s nimi 60 osôb mužského pohlavia. Zo synov Bigvajových Útaj a Zabút, a s nimi 70 osôb mužského pohlavia. Zhromaždenie pri rieke. Posolstvo k Idovi. A zhromaždil som ich k rieke, ktorá vteká do Ahavy, a táborili sme tam 3 dni. A keď som prehliadal ľud a kňazov, nenašiel som tam niktorého zo synov Léviho. Vtedy som poslal po Eliezéra, po Ariela, po Šemajáša, po Elnatána, po Jariba, po Elnatána, po Nátána, po Zachariáša, po Mešulama predných a po Jojariba a po Elnatána umných učiteľov. A povedal som im, aby išli k Idovi, hlavne to v mieste Chasifi, a vložil som do ich úst slová, ako majú hovoriť Idovi Achivovi Netinejcom v mieste Chasifi, aby k nám doviedli svetoslužobníkov predom nášho Boha. A tak nám doviedli podľa toho, ako bola dobrá ruka nášho Boha nad nami, rozumného muža so synov Machliho, syna Léviho, syna Izraelovho a Šerebiáša a jeho synov a jeho bratov, 18, a Chašabiáša a s ním Izaiáša so synov Meráriho, jeho bratov a ich synov, 20. A z Netinejcov, ktorých bol dal Dávida kniežatá k službe Levitom, Netinejcov 220. Tí všetci boli pomenovaní podľa mena. Hľadajú Boha a potom sa rušajú i s pokladmi do Jeruzalema. A vyhlásil som tam pôst pri rieke Ahave, aby sme sa ponižovali pred svojím Bohom, hľadajúc od neho priamu cestu pre seba, pre svoje deti a pre všetko svoje imanie. Lebo som sa hanbil žiadať od kráľa vojsko a jazdcov, aby nám pomáhali brániť sa proti nejakému nepriateľovi na ceste, lebo sme boli povedali kráľovi, že ruka nášho Boha je nad všetkými tými, ktorí ho hľadajú, na ich dobré, a že jeho moc a jeho hnev je proti všetkým tým, ktorí ho opúšťajú. A tak sme sa postili a hľadali sme o to svojho Boha, a vyslyšal nás. A oddelil som 12 z kniežat kňazov Šerebiáša, Chašabiáša a s nimi 10 z ich bratov. A odvážil som im striebro a zlato a tie nádoby, obeť do povzdvihnutia domu nášho Boha, ktorú obetovali kráľ a jeho radcovia a jeho kniežatá a celý Izrael, všetci, ktorí sa tam našli. A teda odvážil som do ich ruky striebra 650 hrivien a strieborných nádob 100 hrivien, zlata 100 hrivien, 20 zlatých pohárov v hodnote 1000 daríkov a 2 nádoby z medí výborného lesku, vzácne ako zlato. A riekol som im: Vy ste svätí Hospodinovi, i tie nádoby sú sveté, a striebro a zlato je dobrovoľná obeť daná Hospodinovi, Bohu vašich otcov. Pozorujte a strážte to, dokiaľ to neodvážite pred kniežatami kňazov a levitov a pred kniežatami otcov Izraela v Jeruzaleme, v komorách domu Hospodinovho. A tak prevzali kňazi a leviti váhu striebra a zlata a nádoby, aby to dopravili do Jeruzalema, do domu nášho Boha.
Potom sme sa hnuli od rieky Ahavy 12. dňa prvého mesiaca, aby sme išli do Jeruzalema. A ruka nášho Boha bola nad nami a vytrhol nás z ruky nepriateľa a úkladníka na ceste. V Jeruzaleme. A tak sme prišli do Jeruzalema a sedeli sme tam 3 dni. A 4. dňa bolo odvážené striebro a zlato a nádoby v dome nášho Boha do ruky Meremóta, syna Uriáša, kňaza, a bol s ním Eleazár, syn Pinchasov, a s nimi Jozabad, syn Ješuov, a Noadiáš, syn Binujov, leviti. Všetko podľa počtu a podľa váhy, a teda zapísaná bola všetka váha toho času. Tí, ktorí prišli zo zajatia, synovia presťahovania, obetovali Bohu Izraelovmu zápalné obeti. 12 juncov za celého Izraela, 96 baranov, 77 oviec a 12 kozlov na obeť za hriech. To všetko bola zápalná obeť Hospodinovi. A oddali vladárom kráľovým nariadenia kráľove a vojvodom za riekou. A tak pomáhali ľudu a domu Božiemu. 9. kapitola. Izrael sa mieša s pohanmi, cudzie ženy. A keď sa to vykonalo, pristúpili ku mne kniežatá a riekli: Neoddelil sa izraelský ľud ani kňazi, ani leviti od národov zemí, ale robia podľa ich ohavností, podľa ohavností Kananejov, Hetejov, Ferezejov, Jebuzejov, Amoncov, Moábov, Egypťanov a Amorejov. Lebo si pobrali sebe aj svojim synom z ich dcér za ženy a zmiešali sa, sveté semeno s národmi zemí, a ruka kniežat a vrchnostenských osôb bola prvá v tom prestúpení. Keď som počul tú vec, roztrhol som svoje rúcho i svoj plášť a trhal som si vlasy z hlavy i z brady a sedel som zdesený. A zhromaždili sa ku mne všetci, ktorí sa triasli pred slovami Boha Izraelovho pre také prestúpenie presťahovaných, a ja som tak sedel zdesený až do večernej obeti. Kajúca modlitba Ezdrášova. A v čas večernej obeti som vstal od ponižovania sa majúc roztrhnuté svoje rúcho i svoj plášť, a kľakol som na svoje kolená a rozprestrúc svoje ruky k Hospodinovi, svojmu Bohu, riekol som: Môj Bože, hanbím sa a stydím pozdvihnúť. Môj Bože, svoju tvár k Tebe, lebo naše neprávosti sa rozmnožili tak, že siahajú až nad našu hlavu. A naše previnenie narástlo, že siaha až do neba. Od dní svojich otcov sme vo veľkej vine až do tohto dňa, a pre svoje neprávosti boli sme vydaní my, naši kráľovia i naši kňazi, do ruky kráľov zemí, pod meč, do zajatia, na lúpež a v hanbu tvári, ako je tomu i dnes. A teraz na malú chvíľku stala sa nám milosť od Hospodina, nášho Boha, aby nám zanechal nejaký zbytok, ktorý unikol záhube, a aby nám dal kolík na mieste svojej svetosti, aby náš Boh osvietil naše oči a aby nám dal trochu ožiť v našej porobe. Lebo sme boli sluhami a náš Boh nás neopustil v našej poddanskej službe, ale naklonil k nám milosť pred perskými kráľmi, aby nám dal ožiť, aby sme vyzdvihli dom svojho Boha a aby sme postavili jeho pustiny a aby nám dal plot v Júdsku a v Jeruzaleme. A teraz čo máme povedať po tom všetkom, náš Bože, lebo sme opustili Tvoje prikázania, ktoré si prikázal skrze svojich služobníkov, prorokov, povediac: Zem, do ktorej idete, aby ste ju zaujali dedične, je nečistá zem pre nečistotu národov tých zemí, pre ich ohavnosti, ktorými ju naplnili od jedného konca po druhý vo svojej nečistote.
Preto teraz nedávajte svojich dcer ich synom, ani neberte ich dcer svojim synom za ženy a nehľadajte ich pokoja ani ich dobrého a tak až na veky. Aby ste sa zmocnili a jedli dobré veci zeme a zanechali ju za dedičstvo svojim synom až na veky. A či teraz po tom všetkom, čo prišlo na nás pre naše zlé skutky a pre naše veľké previnenie, lebo ty, náš Bože, si zdržal svoj prúd a netrestal si nás tak, ako by boli zaslúžili naše neprávosti a dal si nám takto aspoň vo zbytku uniknúť záhube. Nuž, či by sme teda mali zase zrušiť tvoje prikázania a spriazniť sa s týmito ohavnými národmi? Či by si sa potom nemal rozhnevať na nás tak, až by si nás docela zahladil? Tak, že by nezostal nikto ani neunikol? Hospodine, Bože Izraelov, ty si spravodlivý, lebo sme pozostali iba uniklý zbytok, ako to dnes vidieť. Hľa, sme pred tebou vo svojom previnení, lebo nemožno preto obstáť pred tebou. 10. kapitola. Pokánie ľudu. Keď sa tak modlil Ezdráš a vyznával plačúc a padnúc na tvár, ležal pred domom Božím, zhromaždil sa k nemu z Izraela zástup veľmi veľký, mužov i žien i detí, lebo ľud plakal veľkým plačom. Vtedy odpovedal Šechaniáš, syn Jechielov, zo synov Élamových a riekol Ezdrášovi. My sme sa dopustili prestúpenia proti svojmu Bohu, že sme si pobrali za ženy cudzozemky z národov zeme. Ale však je ešte preto teraz nádej pre Izraela. A tak teraz učiníme zmluvu so svojím Bohom, že vyvedieme preč všetky ženy, aj ich deti podľa rady pána a tých, ktorí sa trasujú pred prikázaním nášho Boha a učiní sa podľa zákona. Vstaň, lebo na tebe je tá vec a my pôjdeme s tebou. Posilni sa a učiň. Vtedy vstal Ezdráš a zaviazal prísahou kniežatá kňazov, levitov i celého Izraela, aby učinili podľa toho slova. A prisahali. A Ezdráš, vstanúc z predomu Božieho, odišiel do izby jeho Chanána, syna Eliašibovho, a išiel ta bez toho, že by bol jedol chlieb alebo pil vodu, lebo smútil nad prestúpením presťahovaných. Zhromaždenie, ktoré rozhodne prepustiť cudzozemky. Potom dali vyhlásiť po Judsku a po Jeruzaleme všetkým synom presťahovania, aby sa zhromaždili do Jeruzalema. A že každý, kto by neprišiel do troch dní podľa rady kniežat a starších, celý jeho majetok bude daný pod kliatbu a bude zničený a on sám bude vylúčený zo zhromaždenia presťahovaných. Preto sa zhromaždili všetci mužovia pokolenia Júdu a Benjamína do Jeruzalema do tretieho dňa, a to bol 9. mesiac, na 20. toho mesiaca. A všetok ľud sedel na ulici domu Božieho, trasúc sa pre tú vec a od dažďov. Vtedy vstal Ezdráš, kňaz, a riekol im, vy ste sa dopustili prestúpenia tým, že ste si pobrali za ženy cudzozemky, aby ste pridali k previneniu Izraelovmu. Preto teraz vyznajte sa Hospodinovi, Bohu svojich otcov, a čínte jeho vôľu a oddelte sa od národov zeme aj od žien cudzozemiek. Na to odpovedali všetci, celé zhromaždenie, a riekli veľkým hlasom, tak podľa tvojho slova sme povinní učiniť. Ale ľudu je mnoho a je čas dažďov a nevládzame stáť vonku a práce nie je na jeden deň ani na dva, lebo sme mnohonásobne zhrešili v tejto veci. Nech stoja, prosíme, naše kniežatá za celú obec a každý, kto je v našich mestách, kto si vzal za ženy cudzozemky, nech príde na ustanovený čas a s nimi starší z každého mesta i jeho,
toho mesta sudcovia, dokiaľ neodvrátime pále hnevu svojho Boha od seba, dokiaľ nebude tejto veci koniec. Len Jonatán, syn Azaelov, a Jachaziáš, syn Tikvu, povstali proti tomu a Mešulam a Šabetaj, Levita, im pomáhali. Ale synovia presťahovania učinili tak a boli oddelení Ezdráš kňaz, mužovia hlavy otcov podľa domu svojich otcov a tí všetci podľa mena a zasadli prvého dňa 10. mesiaca, aby vyšetrili vec. A dokončili pri všetkých mužoch, ktorí si boli vzali za ženy cudzozemky, do prvého dňa prvého mesiaca. Mená tých si boli vzali ženy pohanky. A našli sa aj z kňazských synov, ktorí si boli vzali za ženy cudzozemky, zo synov Ješú, syna Jocadáka, a z jeho bratov Masejáš, Eliezer, Jarib a Gedaliáš. Ale dali svoju ruku, že vyvedú preč svoje ženy. A tí, ktorí sa previnili, obetovali barana zo stáda za svoju vinu. A zo synov Imérových, Chanany a Zebadiáš, zo synov Charímových, Masejáš, Eliáš, Šemajáš, Jechiel a Uziáš. Zo synov Pašchúrových, Elioenaj, Masejáš, Izmael, Natanael, Jozabat a Elasa. A z Levitov, Jozabat, Šimej, Kelajáš, ktorý sa volá i Kelíta, Petachiáš, Júda a Eliezer. Zo spevákov Eliašib a z vrátnych Šalúm, Telem a Úri. A z Izraela, zo synov Farošových, Rameáš, Jiziáš, Malkiáš, Miamin, Eleazar, Malkiáš a Benajáš. Zo synov Élamových, Mataniáš, Zachariáš, Jechiel, Abdi, Jeremót a Eliáš. Zo synov Zatúvových, Elioenaj, Eliašib, Mataniáš, Jeremót, Zabat a Aziza. Zo synov Bebajových, Jehochanán, Chananiáš, Zabaj, Atlaj. Zo synov Bániho, Mešulam, Malúch, Adajáš, Jašub, Šeal, Jerámot. A zo synov Pachat Moábových, Adna a Chelal, Benajáš, Masejáš, Mataniáš, Bakalel, Binuj a Manases. A synovia Charímovi, Eliezer, Išiáš, Malkiáš, Šemajáš, Šimon, Benjamín, Malúch, Šemariáš, zo synov Chašúmových, Matenaj, Matata, Zabat, Elifelet, Jeremaj, Manases, Šimej. Zo synov Bániho, Madaj, Amram a Uel. Benajáš, Bedejáš, Keluhu, Vaniáš, Meremót, Eliašib, Mataniáš, Matenaj, Jasav, Báni, Binuj, Šimej, Šelmiáš, Nátan, Adajáš, Machnadbaj, Šašaj, Šaraj, Azarel, Šelemiahu, Šemariáš, Šalúm, Amariáš, Jozef, zo synov Nebovových, Jehiel, Matitiáš, Zabat, Zebína, Jadav, Joel a Benajáš. Tí všetci si boli vzali za ženy cudzozemky a boli z nich niektoré ženy, ktoré i deti porodili.